ľudí. Nová svetová vláda chce zredukovať ľudí. Nová svetová vláda chce odčipovať ľudí. Nezmyselné vojny za účelom zisku, zabíjanie civilistov, menej slobody. Okupované územia chcú vyhľadiť národy. Novodobé genocidy, čo sa dejú vo svete. Židia zabíjajú Palestínčanov, to nevíte. Polovené tabletky, ktoré žereme. Elita sveta chce, nech všetci skapeme. Zmutované vírusy, čo vypúšťajú do vzduchu. Skurvené klamstvá, čo vypúšťajú do sveta. Hypnotizujú ľudí cez televízne kanály. Vymývajú mozgy, sme ovládaní. Sme otroci elity, sme otroci ropy. Sme otroci peniazy, sme otroci moci. Na vrchole pyramídy sú moci chorí ľudia. Žijú v tom, že sú vyvolení, ktorí nás tu súdia. Majú strašne veľa peňazí a sú sektári. Zgrupujú sa na tajných miestach somári. Hlupí bieli muži, dochádza na zemi ropa, horí im pod zadkami. Bankári, banky sú nenasytné svine, chcú iba profit. Príkladom je Chile, tretia svetová vojna, tá už nastala. Vlna proti ľuďom, čo do ich plánu zapadá. Pojebaná propaganda na nás dopadá. Never politikom, iná moc ich ovládá. Sú tu iba vrátky, ovládaní herci. Hrajú svoju rolu jak Lady Gaga, Jay-Z. Dali nám plno, nech žijeme v ilúzii. Vatikánske vraždy, o tom nevieš nič. Papiež je len bábka, na kresťanov plete bič. Mene Boha, stále dookola. Ferrari jebu deti, pivnici kostola. Šaria sa dostáva do západných štátov. Sekanie rúk, moslimský právny zákon. Povolím cigarete, pačara zabíja. Trudoja kamene do hlavy ako šaria. Ako bielý fosfor, irácké deti zabíja. Deformuje im tela, arabské štáty, novodobá kolónia. Theodor Herzl, sionista číslo 1, je to svinstvo, zločin.